Všetci to dobre poznáme. Zbierate vločky a zbierate, ale nemáte z toho žiadny osah? Dneska vám dám 3 tipy, ako rýchlo nazbierať vločky. Takže čo sme meno je Tintin a ja zdravím pri mojom dnešnom videu a dneska to budú rady, triky a tipy. Cez dni voľna z mojej práce som sa vám snažila vymyslieť čo najviac tipov, ako by ste mohli efektívne zbierať vločky. Samozrejme, nemusíte sa riadiť mojimi tipmi, ale mám tu 3 tipy a taký, povedzme tomu, 4. bonusový, čo ma tak napadol pri zbieraní týchto vločiek. Vločky zbierajte ako daily úlohu. Robiť vločky pomocou dailov je podľa mňa jednoduchšie pre ľudí, ktorí nechcú straviť na Starstable tak dlho a robia iba povedzme tomu racy a tie daily a robia to ako keby za úlohou alebo výsledkom dailov. Znamená to urobiť si 1, 2 alebo 3 koliečka, zbierať si čo najviac kópiek a tak a odísť z dedinky, pretože čím dlhšie to budete robiť, tým viac si to znechutíte. Čiže robte to ako daily. Ja neviem, dajte si úlohu 100 vločiek, 200 vločiek, 300 vločiek za deň, to si urobíte ako daily a hru vypnete. Robte si to pomocou cieľov. Je veľmi dôležité si robiť v tomto ciele. A podľa mňa tieto ciele sú pre mňa asi najväčší úspech, ak sa vám akože takto mám zdôveriť. Ja si dám vždycky akože v ten deň si zadám cieľ, že ja neviem, chcem si nazbierať 300 vločiek, 400 vločiek, 500 vločiek, alebo si zadám, že nazbieram si vločky po prvý pár oblečenia, nazbieram si vločky po checkpoint, nazbieram si vločky po ďalší pár oblečenia a takto ide, takto si ja vlastne určujem tie ciele. Samozrejme, vy si môžete zadať cieľ, že dneska urobím cieľ po tých 100 XP pre kone, zajtra pre 10 XP pre človeka, hej, pre môj charakter, tak. Touto formou mne sa to osvedčilo asi najviac, čiže určite si zadávajte ciele. Samozrejme, všetkoho veľa škodí a treba si určiť také ciele, ktoré si myslíte, že za ten deň zvládnete. A poslednú, asi najdôležitejšiu, by som povedala, že je to vo forme, ako sa na to cítite. Ak sa dneska necítite, že chcete zbierať vločky, tak ich proste nezbierajte. Ak máte zrazu veľa energie, tak tie vločky zbierajte. Podľa mňa sa vám to oplatí viac, ako keď sa do toho budete zbytočne nútiť. A teraz tu idú moje rady a tipy, ako nazbierať čo najviac vločiek. To je vlastne ten bonus, povedzme tomu. Tak určite začneme tými snežnými kvopkami. Sú to vlastne kvopky, z ktorých dostávate 5 vločiek. Tých 5 vločiek vám vlastne dosť pomôže. Ďalšia rada je robiť vyrezávanie z Alex. Budete vlastne rezať, tuším, že za 20 vločiek, nejako 20 vločiek budete rezať vlastne tie sochy z ľadu. A posledná a teraz najväčšia novinka je lovenie tých malých gnómov. Musíte uloviť 3 gnómy a vrátiť ich na ich pôvodné miesto. Čo som si ja všimla ohľadne týchto gnómov je to, že sa vám vlastne po každom odchode z dedinky znova spavnú. Čiže ich môžete nazbierať cez deň dosť veľa. Ja to koľkokrát veľmi veľa využívam. Ja len dúfam, že sa vám dnešné video páčilo, že som vám nejako pomohla, uľahčila prácu. Viem, že to určite natáčal niekto iný. Ja som zase videa ohľadne týchto rád nikdy ešte nevidela. Ak sa smiem ako k vám úprimne takto priznať. Som vlastne pre vás zisťovala najlepšie a najlepšie cesty celý týždeň, čo som mala voľno. Zabralo mi to dosť veľa času, musím uznať, pretože som si robila také, povedzme tomu, trasy a skúšala som iné efekty a tieto 3 sa mi osvedčili asi najviac. Teda dúfam, že sa vám moje rady páčili, dúfam, že ich využijete a ja sa s vami lúčim, užívajte života. Vaša Tintin. Bye!